Liptovom a nech nad plážom. Deň sa odohráva na zámku generálneho riaditeľa pred a počas plesu. Na plese sa stretávajú postavy zo starého sveta, ktoré božujú z obrazov so svetom súčasným. Čas, dni, týždne, mesiace, roky. Nič to, len starosť rojných hlav. Keď človek mladý je, chce len víno, spoločnosť, ženy, žart a smiech. Nech v starobe múdrosť prichádza, neskoro pre život a zavčasu pre smrť. Pán Boh daj vám zdravia, otec. I tebe, synku, zaspal si? Ach, zaspal. Život je milenka, však preto krásne tak je v objatí spať. Viem, čo chceš povedať. Vína sa napij. Hľa, čaša Rigoleta. Víno, len víno, nič iné ako víno. Jak ťažká je tá stála veselosť, tie spevy pijanské, tance. Vždy to isté. Sám Satan vie, čo je dnes s mládežou. Kedy si múdre úvahy boli doménou starcov a mladosť, myslel len na hru a lásku. Snáď preto, otec, že mladosť je staršia. Mladosť a mravnosť? Oheň a voda skôr. Mám radšej odvahu, než suchú triezvosť zem. Pravdu máte. Kto vie, jak je dnes, ak to vládne kráľ? A aký je to kráľ? A či ešte vôbec dnes kráľi sú? Hrom do teba za toto rúhanie. Kráľ večný je, to pamätaj, syn môj. Vieš ty, kto je kráľ? A keby ste sa dozvedeli, že už nie je kráľa, čo by ste spravili? Na svoju česť smrť by som vyhľadal. Ale otec, vás už dávno zaviezli plnou hliny. Viem, ale... Aké je krásne znovu žiť a vidieť mesiac, cítiť, dýchať vzduch. Ver, neviem, či žijem len keď spím a či žijem, keď sa zobudím. Ja pre vás návrh mám, páni moji vzácni. Poďme sa na svet podívať. Ísť zasa na svet, znova trochu žiť. Veď život je taký krásny, krajší než smrť. Byť zasa teda iba človekom. Vidieť farby Božej nádhere. Ísť svetom sám a milovať len seba. Zas počuť spev vtákov. A vraviť opravdu áno. Veď život je taký krásny, žijeme ho teda. Ach, moje nervy. Prirodzene, pán generálny riaditeľ, vaše nervy. Keby len nervy. Prirodzene, keby iba nervy, pán generálny riaditeľ. Predstavte si písm. Dnes bol u mňa profesor Bernstein. Sú to krvinky. Rozpad červených krviniek. Ťažká choroba, dlhá choroba. Ja som to vedel. Ja som to vždy hovorieval. Toto bude určite môj koniec. Prirodzene, pán generálny riaditeľ, to bude váš koniec. Vy! Koľko zarábate mesačne? Prirodzene, pán generálny riaditeľ. Pardon? Ty si Zeu, pán generálny riaditeľ. Ste prepustení. Prirodzene, pán generálny riaditeľ, som prepustený. Ahoj, otec, tak ako sa má? Ach, keby si len synu vedel. No čo? Snúbenicu si už našiel? Zasnúbil si sa? Ale nezasnúbil. Zasnúbiš sa. Nezasnúbil. Zasnúbiš. Ale nezasnúbil. Bravím, zasnúbiš sa? Nezasnúbim. Ach Bože, zasnúbiť sa či nezasnúbiť? Pravda, že zasnúbiš sa. Len v lepších kruhoch sa berú ľudia pre peniaze. Z lásky sa berú len bedári. Aby bola populácia. Hostia už prišli, ples začal.
Vyzerám to jak blbec. Prirodzene, pán generálny riaditeľ, ako blbec. Leziete mi už na nervy. Mám vás plné zuby. Prirodzene. Porazím vás. Múdrosť, to je len nižší stupeň hlúposti. Monsieur, Madame, páčim sa ti? madame, Mám rada starších pánov. madame. Prekrásna maska, len trošku strpenia. Môj otec očarený toľkou krásou, čo nemá obdobu v celom kráľovstve, už ani vrábiť nemôže. Madame, dovolte. Monsieur? Madame?